Slávnostnou akadémiou si Pezinské gymnázium pripomenulo 50. výročie svojej existencie. V bohatom programe sa predstavili bývalí absolventi, ako aj súčasní študenti. Ak by sme chceli hovoriť o vývoji Pezinského gymnázia, musíme zájsť do roku 1753. Presne pred 250 rokmi bolo v Pezinku založené jezuitské gymnázium. Jeho existencia netrvala veľmi dlho a mesto začalo pociťovať absenciu školy, ktorá by poskytovala vyššie vzdelanie. Snahy o vytvorenie takejto inštitúcie neboli úspešné ani v období po vzniku prvej Československej republiky či po druhej svetovej vojne. Až v roku 1953 sa do Pezinka presťahovalo Jurské gymnázium s vtedajším názvom 11-ročná stredná škola, ktorá sídlila v bývalej mešťanskej škole na Seneckej ulici. Postupom času škola menila názov, ktorý sa nakoniec ustálil na pomenovanie gymnázium. Od roku 1986 sídli gymnázium v budove na Seneckej ulici. Viete, ono je to dosť ťažko takto zhrnúť do tých 50. rokov, že čo to pre mňa znamená. A ja si myslím, že sú to nové záväzky, nová povinnosť, nové ciele, ktoré nás čakajú. Hlavne ciele, ktoré sú viazané, ale proste sa viažu k tým našim študentom. Dnes má škola 16 tried, z ktorých 9 patrí 8-ročnému reálnemu štúdiu a 7 tried 4-ročnému štúdiu. Gymnázium poskytuje vzdelanie skoro 560 žiakom, ktorým sa venuje 32 interných a 8 externých pedagógov. Prevádzku školy zabezpečuje 11 technicko-hospodárskych pracovníkov. Mňa potešilo, keď mi hovorili, že odkedy to vedie Bratislavský samosprávny kraj, tak tá situácia toho gymnázia sa ohromne zlepšila. Ja si myslím, že je to len začiatok. Gymnázium v Pezinku vlastne vychovalo mnoho známych ľudí, ktorí sa presadili na Slovensku. Čo by som jej zaželal do 50-tnice ďalšej? No je na území Bratislava významným gymnáziom, zďaleka nie všetky oslavovali a oslavujú takýto pekný vek, málo ktoré sa prehúplo cez 50 rokov, aby vydržalo v tomto regióne. Pezinské gymnázium je pre mňa osobne aj pre predstaviteľov mesta, mestské zastupiteľstvo školou číslo 1. Je to vlastne tá štartovacia rampa pre mladých ľudí, ktorá nielen vzdeláva, vychováva, ale ktorá im poskytuje impulzie v oblasti kultúry, športu, spoločenských vied, prírodných vied, kontaktu s počítačom napríklad. Je toho veľké množstvo, ťažko to všetko vôbec vymenovať. Všetci sa snažíme a treba poďakovať všetkým rodičom, všetkým sponzorom, aj teda učiteľom, pretože a oni majú zásluhu na to, aby sa to zlepšovalo, ale situácia taká je, tak treba do školy veľa pomôcok, športových pomôcok, odborných, ja neviem, možno nejakú prestavbu, vylepší triedy, aj o to sa snažíme spoločne robiť krok za krokom, ale to je taká doba, myslím, že to prehrmí a tá škola bude výborná. Úspechy Pezinského gymnázia možno prezentovať najmä počtom absolventov, ktorých bolo od jeho vzniku takmer 3300. Škola a jej pedagógovia sú hrdí najmä na ich uplatnenie a zaradenie v živote. Máme tu absolventov, ktorí robia ako režiséri, dramaturgovia, spisovatelia sú to. Máme prvú veľvyslankyňu v Austrálii, pani Anku Tureničovú, máme pána Juliusa Balcu ako spisovateľa, no a strica Marcina a samozrejme inžiniera Nosala Vladka, tak to sú tí predchádzajúci absolventi. No a terajší absolventi sú naozaj dobrí. Študenti gymnázia predviedli na slávnostnej akadémii skutočne všestrannosť v záujmovej aj školskej činnosti. A ako sú študenti spokojní so svojou školou a čo jej želajú k 50. výročiu? Myslím, že je dobrá, ako poskytuje dosť veľa možností a neviem, som s ňou spokojná. No, úroveň profesorov je celkom dobrá, dá sa to teda. A úroveň žiakov, no, nemôžem kritizovať na svojich vlastných. Takže myslím, že je to tiež dobré. Ja si myslím, že úroveň je naozaj vysoká, to dokazujú aj tie diplomy, ktoré máme v škole. Žiaci naozaj dobre reprezentujú túto školu a myslím si, že sú známi všade na Slovensku. Veľa dobrých študentov a nech sú také šikovní ako doteraz. Hlavne, aby prežila, pretože vzhľadom na to, ako to vyzerá doteraz, tak snáď prežije ešte tých 50 rokov. Aj televízia Pezinok sa pripája ku gratulantom a želá Pezinskému gymnáziu ďalšiu aspoň takú úspešnú 50 ročnicu. Thank you.
Už je medzi nami menej tých, ktorí oheň druhej svetovej vojny pocítili na vlastnej koži. Živí pamätníci pomaly odchádzajú. Odídu spolu s nimi aj spomienky na hrdinov, zarastú trávou času. Dokážu si generácie, ktoré prídu po nás, vážiť ľudí, ktorí padli za slobodu. Možno aj tieto pohnutky doviedli členov základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Pezinku a predstaviteľov mesta k myšlienke položiť pamätnú tabuľu na hrob nášho rodáka generála Pekníka a tak kameňom spečatiť pamiatku na jeho záslužné činy. Prvýkrát sa spomienkové stretnutie pri hrobe generála označenom pamätnou tabuľou konalo v pondelok 7. novembra. Isté, že boli rôzne úvahy, akým spôsobom proste tú spomienku jeho zachovať. Bola úvaha predovšetkým pamätnú tabuľu dať proste umiestniť na jeho rodný dom, lenže jeho rodný dom v súčasnej dobe neexistuje. Tak proste po dohode a so súhlasom jeho rodiny, proste syna i vnuka, sa rozhodlo, že sa tá tabuľa proste umiestni sem na tento pomník. Generál Pekník zastával v Slovenskom národnom povstaní vysoké vojenské funkcie a tak sa významnou mierou podielal na riadení armády. Koncom októbra 1944 po ukončení vojensky organizovaného povstania, ktoré sa zmenilo na partizánsku formu boja, bol pri ústupe do hôr spolu s generálom Viestom a Goliánom zajatý. Pri pokuse o útek ho nemecká hliadka 1. novembra 1944 zastrelila. Generál Pekník bol pochovaný tam v tom pohronskom Bukovci a potom ho premiestnili sem, tam ho exhumovali, premiestnili sem a leží proste odpočívať tu na tomto cintoríne. Na plukovníka generálneho štábu po vojne nezabudli. Okrem rôznych významenaní ho prezident Beneš in memoriam povýšil do hodnosti brigádneho generála. Spomienku na slávneho rodáka oživili v posledných rokoch aj v Pezinku. Mestskému múzeu v Pezinku pribudla po ostatnej nedeli do zbierky ďalšia nová publikácia s názvom Pezinské motívy. Vďaka knihe spoznáte miznúci Pezinok, ktorý v 60. rokoch minulého storočia zachytil svojimi kresbami významný československý architekt, historik a výtvarník Alfred Pifl. Knihu uviedli do života autori za účasti synov profesora Pifla v nedeľu 7. novembra v Mestskej vínotéke. V súvislosti s profesorom Piflom my jej vysypeme cestu takými ceruzovými stružlinkami, takže nech sa je dobre kráča. Ono sa to same ponúkalo, pretože ten materiál je, myslím, hodný toho ísť von, pripomenúť ľuďom, ukázať ho a aj sa s ním pochváliť určite. Pre Pezinčanov bol výnimočný tým, že popri svojej profesii, popri svojom pracovnom zápale, zanietení a vyťaženosti stihol ešte chodiť po meste a kresliť. O ňom sa hovorilo naozaj, že kade chodil, tade kreslil. A Pezinok je toho dôkazom, vďaka tomu jeho chodeniu a kresleniu máme takmer 200 obrázkov, z ktorých sme tú knihu mohli vyskladať. A okrem toho bol evidentne grafoman, pretože zanechal po sebe niekoľko pracovných denníkov a štvorkových zošitov, ktorých zápiskami sme tú publikáciu o jeho obrázky doplnili. Knihu Pezinské motívy zostavil autorský tím Petra Pospechová a Peter Wittgruber. Vydanie publikácie finančne podporilo mesto Pezinok a nadácia Revia. Podklady do knihy zapožičalo Malokarpatské múzeum a hlavne synovia profesora Pifla, Ján a Lukáš Piflovci. Otec tým, že v Pezinku pôsobil ako prostý projektant začiatkom 60. rokov, ale on mal srdce historika a dokumentátora, tak počas obednejších prestávok zachytil to, čo jemu bolo vlastné, čiže nenávratnosť okamihu. On zachytil na vyše 120 kresbách, ako vtedy Pezinok pred očami obyvateľom Pezinka mizol. To je dokumentácia, ktorá nemá páru, lebo z tej doby vieme, že neexistuje kompletná fotodokumentácia. On sa o čosi také pokúsil kresebne. No a po toľkých rokoch sme sa dostali k tomu, že vychádza takáto nádherná publikácia. Väčšina týchto obrázkov vznikala cez obedňajšie prestávky, keď otec pracoval na OSP v Pezinku na projekcii. A teda miesto obeda snažil sa zachytiť miznúce kontúry alebo celé štvrte ulice mesta Pezinok. V začiatkoch bola táto jeho kvázi publikačná činnosť, ešte nie publikačná, ale teda zo pár obrázkov
ponúknutých vtedajšiemu primátorovi, ktorý súhlasil s tým, že aby v tej činnosti pokračoval a že potom môže darovať túto svoju tvorbu jednomu z múzeí, či Malokarpatskému alebo Mestskému múzeu. Čo sa nakoniec, chvála Bohu, stalo a dnes stojíme prakticky pred knižkou, ktorá tých 119 kresieb, ktoré sa zachovali z jeho tvorby, dokumentuje. Profesora Alfreda Pifla a jeho pôsobenie v Pezinku ste mali možnosť poznať už v roku 2008, kedy Mestské múzeum pripravilo výstavu Alfred Pifl a jeho Pezinok. A tak začala spolupráca, ktorej výsledkom je aj táto publikácia. Tá spolupráca v roku 2008, to bolo náhodou. My sme získali kontakt na Piflových potomkov, na jeho synov. A v súvislosti s prípravou výstavy, respektíve s takým koketovaním s myšlienkou zorganizovania výstavy, sme sa s nimi spojili s dotazom, či by nemali ešte nejaký doplňujúci materiál. No oni mali úžasný materiál, vďaka ktorému sme mohli vyskladať pred dvoma rokmi výstavu a vďaka ktorému sme teraz mohli spraviť tú knižku. Miznúci Pezinok zachytil profesor Pifl počas svojho trojročného pôsobenia v našom meste v skicách, kresbách, ale aj v pracovných denníkoch. Úryvky z nich sprevádzajú obrázky v knihe Pezinské motívy, ktorú nájdete v Mestskom múzeu, ako aj v Mestskom informačnom centre a niektorých pezinských kníhkupectvách.